Vyberte si pravý čas a miesto. Vyberte si pokojné a súkromné miesto, kde budete mať dostatok času na otvorený rozhovor. Zvoľte čas, kedy budú vaši blízky dostupní a nepreťažení inými povinnosťami. Vytvorte vhodný rámec pre dôležitý rozhovor. Začnite rozhovor tým, že poviete, že sa chcete rozprávať o svojich pocitoch a že potrebujete ich podporu. Buďte úprimní a otvorení. Buďte úprimní v tom, čo prežívate. Opíšte svoje pocity, myšlienky, skúsenosti. Otvorte sa aj v tom, ako sa cítite práve teraz a ako a aké problémy prežívate. Hovorte ale o sebe. Hovorte o svojich pocitoch, o svojich problémoch, o svojich potrebách. Neoznačujte, nepodsúvajte, nehovorte o druhých ľuďoch. Zároveň nečakajte dokonalú odpoveď. Pochopenie niekedy chce čas a tiež aj priestor. Je v poriadku nepoznať tú správnu odpoveď práve teraz. Častokrát len také porozprávanie môže byť prvým a dôležitým krokom k aktívnemu riešeniu vašich problémov.